Dobrý deň všetkým. Srdečne pozdravujeme do Prešova. Isto bude aj taký dôvod, že ide práve o rozprávku. Ale okrem teda literárnych textov je Andersen prítomný v komiksoch, je prítomný v rozličných podobách animovaných umeleckých diel a o tom zrejme bude ďalej reč. Ďakujem za pozornosť. Na jednej strane pracuje so symbolom, verbálno-vizuálnym opisom a poetickým náznakom ako dievčatko so zápalkami, ale zároveň pomocou dialogov dynamizuje a dramatizuje text, ako to bolo napríklad v prípade toho hlúpeho Jana, ktorý som preskočil. Ja by som sa chcela opýtať, alebo teda len nadviazať na to, čo ste hovorili aj o tých rôznych aktualizáciách alebo aj prekladoch nekompletných Andersena. S veľkým potešením sme si vypočuli všetky tri príspevky a otázky ďalších diskutujúcich. Veľmi komfortne som sa cítil pri príspevku pána profesora Purca, lebo pravdu povediac, bolo to presne to, kvôli čomu som tu zrejme dnes došiel, tak poviem. Naozaj už len veľmi krátko, aj my ďakujeme za všetky podnetné príspevky a slova, ktoré boli prednesené vlastne v tomto telemoste. A nezostáva nám nič iné, len dúfať, že aj v budúcnosti, či už touto alebo inou formou, budeme sa navzájom obohacovať. Takže aj z našej strany ďakujeme veľmi pekne.